Po dlhých mesiacoch trénovania v online priestore sa do tzv. Normálu vrátili až začiatkom roka 2022. Súťažný kolotoč odštartovali gymnastky klubu Laser Delta Bardejov Maji súťažov u našich severných susedov. Tento školský rok 2021-2022 bol pre nás trošku kratší a výnimočný, pretože kvôli pandemickej situácii sme trénovali vlastne v jesených a zimných mesiacoch len online. Začali sme normálne v telocvični trénovať až v januári. V porovnaní s predchádzajúcimi nekorona rokmi bolo súťaži v tejto gymnastickej sezóne menej. Napriek tomu sa zúčastnili 6 podujatí. Prvýkrát sme sa zúčastnili fitness gymnastiky súťaže v Košiciach, kde dievčatá získali prvé miesta a 6 dievčat postúpilo aj na majstrovstvá sveta do Budapešte. Toho roku sme sa zúčastnili ešte s gymnastkami na Slovenskom pohári modernej gymnastiky v C programe a 2 dievčatá postúpili za východ na celoslovenské kolo. Z toho Laura Rendlova sa umiestnila na druhej priečke. Počas jarných mesiacov otvorili i nové pobočky vo Svidníku a v Prešove. Klub sa rozrástol i o nové trénerky a o mladé gymnastky z Ukrajiny. Počas tohto roka nám pribudli 2 nové trénerky. Jedna je úplne nová, prišla z Ukrajiny, Olena Lapická. A druhá trénerka je Sara Millerová, ktorá ukončila aktívnu kariéru modernej gymnastky. Domácou súťažou Holiday Medal ukončili školský rok 2021-2022. V lete ich čakajú 2 gymnastické sústredenia. Posledný júlový týždeň budú mať naše maličké škôlkarky sústredenie a potom prvé 2 augustové týždne bude dvojtýždňové veľké sústredenie moderných gymnastiek.